Pri príprave dnešnej relácie som sa dozvedel, že 29. apríl je nielen Medzinárodným dňom tanca, ale aj Medzinárodným dňom stromov. Aby bol tomuto dňu pripísaný patričný význam, prišla jedna spoločnosť a skupina zanietených ľudí s projektom Zasaď strom, Make a Home. Zaumienili si organizovať každoročne verejnoprospešnú akciu, ktorej cieľom bolo vysadiť na Slovensku 1 milión stromov. 29. apríla 2012 uskutočnili takúto akciu vo Vysokých Tatrách na Hrebienku a v lokalite Tajch pri Novej Bani. Na udalosti v susednej Novej Bani bol aj redakčný štáb televízie Panoráma a zaznamenal ju pre vás. No máme sadiť stromčeky, nie? Čo vy na to? Mohli by sme s týmto teraz začať. Pretože dnešný deň je naozaj dňom, keď od skorého rána sa vysádzajú stromčeky. Ale nie je moja úloha vám o tom všetkom povedať, skôr dokončiť toto dielo tu na Tajchu. A možno ste si všimli, že trošku zelene nám už pribudlo. Takže ja by som vás chcela teraz vyzvať na najbližších 20 minút, aby sme zaujali miesta k stromčekom. A po pravej strane tieto stromčeky, ktoré sú, by som poprosila tých zástupcov jednotlivých firiem, mesta a podobne, o chvíľku budem menovať, ktorí podporili projekt Zasaď strom, Make a Home. Takže poprosím Martina Nikodýma a Mišku Ukáčovu, aby sa ujali prvého stromčeka na pravej strane. Takže poprosím pani riaditeľku a pani zástupkyňu, aby sa tíže po práve hrabí. A 130 stromčekov, z ktorých čas sa už zasadila dnes a drak. Projekt stromčeky priateľstva podporili aj základné školy tu na Novej Báni, máte ich dve. Sistemné školy zástupcu a zástupcu pani riaditeľku zo základnej školy, ktorí zbierali, podporovali stromčekami. Ďalší stromček poradí, no neviem, či ich budeme mať dosť. Všade je nachystaná hlina, poprosím ešte študentský parlament, aby prišli pomáhať a podávať odborné inštrukcie. Máte možnosť vidieť, že na tých vrchných miestach miastne rastovička a vyšťajú. Takže veľmi veľkou mierou firmy z Novej Bane, a to firma Unice, jedného zaujímavého partnera, ktorý nám natočil krásne video, a to televíziu Panoráma, ktorá tu statočne nakrúca pán Harin, takže najprv nakrútiť a potom zasadiť ďalší stromček. Pretože o chvíľu dvojdu deti z Hrabín a oni vás požiadali o pomoc. Tak detičky, poďme. Čas. Položiť
semienka matke zemi na tvár. A živli poprosiť o lásku pre ten dál. Udíš sa srdiečko moje, počúvaj. Ako len tie strony rastú do výšok posledných hôr. Všetko je tak, ako má byť. Nielen prírode, ale verím, že aj medzi nami ľuďmi. A my sme na dnes pripravili v rámci integrácie jedno veľmi zaujímavé dielko, ktoré je výnimočné práve tým, že ho tvorili deti nezávisle od seba. To znamená, že trénovali, jedni trénovali na hrabinách hudbu, druhé deti trénovali v CVC-čku, kde chceme naozaj veľmi pekne poďakovať na obidvoch stranách za neskutočné skúšky. A potom sme to celé dali dokopy. No a ako to dopadlo, to uvidíte v našej rozprávke o dúhovom lese. Dobrý deň, ľudia, ahojte, deti, kamaráti. Ja som Lonková Víla, Bohne. Ja som Slnečná Víla, Slnienka. A ja som ich sestrička Dúhová Víla, Dúhienka. Prichádza ten krásny moment, keď sa vlastne dozvieme, koľko tých stromčekov sa dnes zasadilo. Na scénu poprosiť Dolphin Team, členov, ktorí dnes aktivovali celú túto aktivitu, a nielen dnes, ale už takmer rok, aby prišli tu k nám.
Ďakujem pekne. Potlieskate naozaj tým, ktorí si tie stromčeky kúpili, tí, ktorí si ich zaželali. My sme vlastne projekt vymysleli tak, aby sa doň mohli zapojiť najmä tí ľudia, ktorí povedzme nemajú možnosť ísť do lesa. Lebo ja viem, že je veľa ľudí, ktorí chodia do lesa a sadia stromy len tak, dobrovoľne, robia si tak radosť. Ale je veľa ľudí, ktorí na to nemá možnosť, takže my sme vymysleli vlastne projekt, v rámci ktorého si ty ten stromček môžete kúpiť. My vám ho zabezpečíme, zabezpečíme lokalitu na výsadbu a zabezpečíme aj starostlivosť, pretože v Tatrách sme sadili v 5. stupni ochrany, takže štátne lesy Tanapsa ako náš partner budú o tie stromčeky aj ďalej starať. No a jediné, čo zostane tomu človeku, ktorý si ten stromček kúpi, čo mu nevezmeme, to je tá radosť z toho zasadeného stromčeka. Takže dnes sme sadili poprvýkrát 2425 plus 100 tu na Tajchu. My sme sa pokúšali teda o vytvorenie rekordu slovenského v počte zasadených stromov a mali sme tu aj komisárov zo slovenských rekordov, tak dovolte teraz ich pozvať. Dobrý deň. Tak ako tu spomenul pán Nikodým, že vlastne ako to prebiehalo, ja ešte to tak troška rozoberiem nadrobnejšie. My sme sa ráno zišli pod hrebienkom o 7 hodine, kde sme si prešli s pánom Vladimírom Chovancom všetky pripravené tie sadenice stromčekov. No a sadil sa tam smrek obyčajný, borovica lesná a smrekovec opadavý. Boli tam jednotlivé počty 1152 smrekov obyčajných, tej borovice bolo 352 kusov a smrekovca opadavého tam bolo dokopy 921 kusov. Ako spomínal ešte raz pán moderátor, to číslo je platné, tých 2425 kusov. Na tom sadení sa podielalo zhruba 20 pracovníkov, ktorí sadili zhruba 5 hodín. No a podarilo sa vlastne zasadiť stromčeky na ploche 1,2 hektára. Takže vidíte, že nie je to nejaká malá plocha, malé množstvo. No a veľmi sympatické je to, že vlastne do tohto rekordu sa zapojila aj Nová Baňa. Vy ste prispeli 100 kusmi stromčekov, tuja, ktoré sú tu okolo tohoto amfiteátra. Takže podarilo sa takto Tatrám a Novej Bani vytvoriť ustanovujúci slovenský rekord v počte 2525 kusov. Takže blahoželám jednak aj pre tých, ktorí si kúpili stromčeky, tí, ktorí podali pomocnú ruku TANAP, spoločnosť Delfín, tým z Prešova a samozrejme aj mesto Nová Baňa. Vlastne certifikát knihy slovenských rekordov, ktorý potvrdzuje pravosť toho rekordu. Dovolte, aby som odovzdal zástupcovi, alebo zástupkyni teda tejto spoločnosti a vyhlásil tento rekord za platný. 2525 stromčekov bolo zasadené v jeden deň v dvoch lokalitách na Slovensku. Je to teda slovenský ustanovujúci rekord. Blahoželám a ešte jeden veľký, veľký potlesk. 29. apríla 2012 sa Vysoké Tatry a Nová Baňa zapísali do slovenskej knihy rekordov. Na hrebienku a na Novobanskom Tajchu bolo vysadených spolu 2525 stromčekov, čo bol najväčší počet stromov zasadených dobrovoľníkmi za jeden deň na rôznych miestach Slovenska. Celú akciu podporovali zvučné mená ako Miloslav Mečíš, Dušan Titel, Peter Cmorík či Martin Nikodým. Úspešnému priebehu akcie prispeli stovky jednotlivcov ako aj podnikateľské subjekty zakúpením potrebného počtu stromov. Vo Vysokých Tatrách boli do poludnia vysadené smreky obyčajné, borovice lesné a smrekovce opadavé na ploche 1,2 hektára. Po poludní sa realizačný tím presunul do Novej Bane. Partnerom programu bolo občianske združenie Tajch, ktoré na akciu poskytlo priestory v peknom prostredí a ponúklo aj súvisiace služby. Program začal sadením samotných stromčekov, okrasných tují, do čoho sa zapojila školopovinná mládež z Novej Bane, najmä deti zo špeciálnej základnej školy pre telesne postihnutých. V ďalšej časti, popoludnia a večera, vystúpili
hudobník Ján Majerčík s piesňou Milión stromov, deti z Centra voľného času a špeciálnej školy s rozprávkou o dúhovom lese a Kašuba Band. Nasledovalo oficiálne vyhlásenie slovenského rekordu. Komisár Slovenskej knihy rekordov odovzdal organizátorom certifikát a organizátori darovali sumu 1000 eur odbornému učilišťu pre žiakov s telesným postihnutím. Pre záujemcom bola pripravená ešte spoločná oslava pri hudbe. Milión stromov.